Ahoj, tu. Ako sa máte? Toto je News TV a máme tu ďalšie video z Farmy 15, epizóda 30. Duel medzi Nikolou a Dominikou. Dúfam, že sa vám darí. Pokiaľ ste tu noví, určite zanechajte odber. Poďme na to. A aby som nezabudol, celé časti nájdete na Vojo. Link je dole pod videom. Nikola a Dominika sa dnes postavia proti sebe v dueli. Na rozhovor za Nikou prichádza Marek. Nika nechce byť v chatke, no už keď sa sem dostala, využije túto noc, aby mohla byť iba sama so sebou a svojimi myšlienkami. Nika bola tento týždeň slúžkou preto, pretože porušila pravidlá a toto bol jej trest. Nedáva to za vinu Matúšovi, ktorý ju za slúžku zvolil. A veľmi ma to vyformovalo. Mala som 17, mamina zomrela 20 dní pred mojou 18. Za 20 sekúnd doslova som musela dospieť, aby som šla príkladom pre moju sestru, aby bola ona silná. Nika nakoniec Marekovi prezradila, že má voči Matúšovi určité sympatie. Doposiaľ ale nemali čas sami pre seba, aby sa mohli bližšie a súkromnejšie porozprávať. Tiež je vďačná hlavne Adamovi, že jej ukázal a naučil ju prácu okolo zvierat. Koho budete typovať? Nika. Sari? Roman? Typovať Niku, veď som ti už... Mirka? Čo? Koho budeš typovať zajtra? Neviem ešte. Tam je to všetko o tom, ako im sadnú úlohy. Marek prichádza na rozhovor aj sa Dominikou. Pre ňu to nie je prvý duel, pretože jeden duel už odohrala s Matúšom, z ktorého sa na farmu vrátili obidvaja. V tom dueli ju Matúš porazil so stavom 3-0, čo spôsobilo, že ostatní farmári si o nej myslia, že je slabá a neschopná. Priznáva, že farmári ju medzi seba neprijali a nezapadla medzi nich. Azra, Emma, Sara a aj Mirka sú výnimkami. Tie sa snažia Dominiku podporiť. Ktorí sú tu tí, čo nemajú chrbtovú kosť? Asi Lucia, no. A prečo práve Lucia? Pretože ona sa so mnou rozpráva takým štýlom, tak strašne povrchne. Dominika ako druhá duelantka dostala zoznam disciplín. Nad jeho poradím popremýšľa a finálne poradie prezradí farmárom a Marekovi pred duelom v aréne. Má na výber medzi disciplínami s názvom Hlavu hore, Dosto, Mokré handry, Preťahovanie lanom a Vedomostný kvíz. Na farme svítá nový deň a farmári sú v zápale práce. Dnes totiž príde hospodár na kontrolu úloh. Jedine Azra a Emma sa zase k práci nemajú, no sú farmárom týždňa donútené. Azra, Emma! No? Čo? Čo chce? Ježia, nejdem robiť, fakt ne. Čo chce? Potrebujeme pomôcť. Ideme. Ježiši Kriste, fakt nevedia nič neon robiť. Roman s Mirkou sa ocitli v kuchyni sami, preto dávajú Alici návrhy, aby generácia X nemusela aspoň týždeň pracovať, pretože sú toho názoru, že ostatné generácie by sa bez nich nevedeli s prácami ani pohnúť. Na statok prichádza hospodár Martin. Hneď kontroluje poštovú schránku, ktorá stojí dole na lúke. Následne farmárom oznámil, že vstýčená vlajka na nej nedrží a treba to opraviť. A pusti mi psíka, Rúdka. My sme ho ešte nemali pusteného, pretože... Čo za ho ustráži, neboj sa. Mi Martin povedal, že mám Rúdka pustiť. Začal ma bolieť žalúdok. Si predstavovala, jak mu budem ťahať holuba z huby. Farmár týždňa s Martinom podišli ku králičincu, ktorý je dokončený. Martinovi sa veľmi páčil a keďže to bola obťažná robota, pochválil tých, ktorí sa na ňom podielali. Domček pre druhého králika je tiež postavený, no chýba jedna polovica strechy. Ako ďalšie skontroloval vo veľné zóne mozaikový stôl a sedacie vaky. Táto úloha je splnená a hospodár je spokojný. Ako ďalšie podišli k miestu, kde malo stať fitko. To nie je ani začaté a Martin zostal sklamaný. Ako ďalšie šiel do kuchyne, aby ochutnal to, čo farmári pripravili. Na ochutnávku pripravili viacero druhov cestovín podľa Martinovho receptu. Tiež skontroloval cider. Matúšovi predal ďalšie inštrukcie, čo majú so ciderom ďalej robiť. A ako ďalšie, posledne skontroloval aj pamlsky pre Ruda. Rudo je s nimi spokojný a to je hlavné. Tak myslím, že aj na tomto poli si dosiahol čiastkové úspechy, tak hovor. Začneme u nás, naša generácia. Snažili sme sa už dať okna. Na dverách ešte zatiaľ pracujeme a na predzahradke takisto. Akurát je dosť problém s materiálom. Hospodár sa tiež pobral kontrolovať príbytky farmárov. Najviac sa mu páči príbytok generácie X, ktorý vyzerá pekne a dokončene. Domček najmladšej generácie nevyzerá vôbec dokončene a vraj ho budú dokončovať najbližšie dni, pretože im chýba materiál. Domčeky Martin skontroloval aj zvnútra. Máme tu domček
X-kovej generácie, najstaršej generácie, kde vidieť, že má najviac životných skúseností, lebo toto je skutočne jedna krásna fasáda. Na to, že ste mali mať len schodisko, tak ste to poňali veľkoryso. Pri traktore ešte skontroloval farmárskú palicu a to, ako je Rudový cvičený. Ten posluchol na povel sadni, ale ostatný čas iba pobehoval po farme a okolo farmárov. Hospodár nakoniec hodnotil úlohy a farmárov odmenil 41 mincami. Generáciu X za najkrajší príbytok odmenil grillom, uhľom a kreslom. Dohodol sa s nimi, že keď do večera na domčeku vylepšia ešte 3 veci, po dueli ich bude pri grille čakať mäso. 4100 eur. Aktuálny stav výherného konta za úlohy pod vedením farmára týždňa Matúš po získaní 41 mincí. 31 980 eur. Nastal čas duelu. Ako býva zvykom, Marek sa s farmármi pozhováral o rôznych témach a situáciách na farme. Spýtal sa, čo majú nové a ako prijali Ruda. Mirka priznala, že očakávali mladšieho psíka, pretože skoro ročný Rudov už má nejaké svoje návyky. Tiež majú na farme Káďu, kde sa odohral incident medzi Romanom a Timom. Aj o tom sa dnes s Marekom pozhovárali. Roman, bolo to tak, ako hovorí Timo? Asi, hej. Len to teraz povedal tú jednou formou. Tam, keď to sa stalo, tak robili z toho to, že som osvodil zo schodov. Ona je Matúš. Podľa mňa to nafúkli trocha. Neriešim to nejak extra. Bol vás pozrieť Attila, ktorý vám pripravil špeciálny kruhový tréning. Kto si ho najviac užil, ten tréning? Ema, aký bol ten tréning? Pohoda? Bol dobrý, ale vypadla som medzi prvými. A to som netušila, že sa tak stane, ale tak stalo sa. Pýchalo ma v bruchu. Chcela som uľahodiť našim brúškám, lebo nám zostali jablčka. Takže som spravila koláčik. Všetkým značne chutil, no a ja som za to dostala trest, lebo za dobrotu na žobrotu. Farmári mali možnosť tipovať skrz Doxbet na víťaza duelu. Ten, kto si tipne správne, pripíše si 100 freebetov, čo predstavuje 100 eur. Aké poradie si zvolila? Takže ako prvú disciplínu som teda zvolila do 100. Uh-huh. Ako druhú disciplínu som si zvolila vedomostný kvíz. Uh-huh. Ako tretiu disciplínu som si zvolila mokré handry. Dominika si zvolila následovné poradie disciplín. Ako prvá bude disciplína do 100, druhá vedomostný kvíz, tretia bude mokré handry, štvrtá bude hlavu hore a posledná disciplína bude preťahovanie lanom. Prvou disciplínou je do 100. Tejto hre budú utekať po kladine a zbierať vrecúška, v ktorých sa nachádzajú čísla. Úlohou je dostať všetky vrecúška na stôl, Nanci rozložiť čísla a usporiadať ich v správnom poradí. Ktorej sa to podarí správne ako prvej, získava bod. Ak nájdem chybu, musíte pokračovať ďalej. Hra končí, až keď poviem stop. Niky si otvára posledné vrecko. Správne čísla mala ako prvá poskladané Dominika. To znamená, že vyhráva disciplínu a získava prvý bod. Druhá v poradí je disciplína s názvom Vedomostný kvíz. Na tabuli je 15 tém. Každá téma ukrýva jednu otázku, ktorá ponúka 3 odpovede. Možnosť A, B alebo C. Iba jedna odpoveď je správna. Zvíťazí tá, ktorá odpovie ako prvá správne na 5 otázok. Niky, očividne toto nie je tvoj hudobný žáner, pretože samozrejme bolo to Spice Girls. Dominika má pravdu. Keď sa rád predvádzaš v drahých veciach, tak... Flexíš. Nika, neflexí tam. Niky vyhráva a získava svoj prvý bod. Vedomostný kvíz vyhráva Niky a získava svoj prvý bod. Stav sa tak dorovnáva na 1-1. Tretia disciplína nesie názov Mokré handry. Do handier si duelantky naberú vodu zo suda. S nimi potom bežia cez prekážkovú dráhu. Prvú prekážku podliezajú a druhú preskakujú. Obsah handier následne žmýkajú do sklenených valcov. Ktorá ako prvá nažmýka vodu z handier nad vyznačenú risku, vyhráva disciplínu a získava bod. Nadliesť a žmýkať. Podliesť, nadliesť, žmýkať.
Ako prvej sa voda dostala na drisku Nike, to znamená, že vyhráva a získava svoj druhý bod. Štvrtou súťažnou disciplínou je hlavu hore. Úlohou duelantiek je udržať drevený kváder na ich hlave tak, že vrch kvádra sa musí dotýkať vrchnej časti drevenej konštrukcie. Prvú minútu sa ako pomôcku môžu dotýkať bočných strán konštrukcie, no po minúte sa jej budú musieť pustiť. Vyhráva tá, ktorá udrží kváder dlhšie. Po uplynutí prvej minúty sa budete musieť konštrukcie pustiť. Stop! Stop! Konec? Hej, padol mi. Dominika neudržala stabilitu a kváder jej padol. To znamená, že disciplínu vyhráva Nika a pripisuje si svoj tretí a rozhodujúci bod. Nika duel vyhráva so stavom 3-1 a to znamená, že Dominika opúšťa farmu. S farmármi sa ako každý rozlúčila a povedala im zo pár slov na záver. Dominika bude písať list pre farmárov, v ktorom určí farmára týždňa. Nastala však zmena. Farmára nemusí voliť iba zo svojej generácie, ale z celej farmy. Teraz ma mrzí moje rozhodnutie, ktoré som urobila, že som teda volila teba namiesto Niky. Díky. Mala som to urobiť opačne. Žiaľ som nemyslela svojou hlavou, ale chcela som teda držať to svojou generáciou. Ja tiež ma mrzí, že ako si sa v niektorých momentoch so mnou rozprávala, ako keby som bola nejaký hnoj. Čo si myslím, že ja som človek s dobrým srdcom a ty asi to srdce nemáš na správnom mieste, ale verím tomu, že raz ho na tom správnom mieste budeš mať. Adam, ďakujem, že si so mnou mal trpezlivosť a obdivujem tvoju šikovnosť. Myslím si, že nie je vec, práca, ktorú neovládaš. Verím, že ty a Mirka budete súperi vo výhernom dueli. Máte na to. Po návrate farmárov z duela i v kuchyni čakala chutná večera. Tentokrát mali pečené zemiaky, vyprážaný karfiol, zeleninové rezne, šalát a plno sladkej limonády a alkoholu. Keďže generácia X splnila Martinove podmienky, prichystal im mäso na grilovanie, ako im sľúbil. Keďže Lucia nie je mäso, dala si vegetariánske jedlo s ostatnými. Aby nebola ukrátená, naložili jej tanier, aký mal každý z generácie X. Lucia ovšak odmietla s tým, že ona to nezie a ostatným generáciám to rozdeliť nemôže. Preto to majú zjesť členovia najstaršej generácie. Ja to chápem, mala to byť odmena pre tých, ktorí najviac pracovali, ale keď sa nemôžem deliť s tými ostatnými, tak pre mňa nepodstatné. Nie ide o to, s kým som a niečo jem a kde som. No, tak nech zostane tu sama, nech si tu hrá na farme sama. No toto sú normálne zvuky. Pozri, toto bude vidieť celé Slovensko. Alica! Alica! Ako býva zvykom mladších generácií, aj dnešný večer posilnený alkoholom sa dostali do odvážnej nálady. Dievčatá tancovali na stole, ponúkali Alici alkohol a chlapi ich v tom pozbudzovali a smiali sa na tom. Dobre, daj Miru za služku. Mirka. Hovorím ti. Dobre, daj Mirku za služku. Mirka. Ja ju dám do p***a, tak ona ma dala dvakrát, takže on je zaslúžku, aj keby sa má posrať. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo, tak šup like. Ak chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.